Mestská polícia Čadca s finančnou podporou Žilinského samosprávneho kraja v rámci Európskeho týždňa boja proti drogám pripravila niekoľko aktivít pre žiakov 5. až 9. ročníka všetkých škôl z riaďovateľskej pôsobnosti mesta Čadca, ktorých cieľom je aktivizovať odmietavý postoj mladých ľudí k užívaniu drog. Mestská polícia pripravila a realizovala rôzne aktivity. Odborné interaktívne prednášky zamerané na prevenciu drogových závislostí pre žiakov 8. až 9. ročníkov. Zameriavame sa nielen na druhý stupeň základných škôl, ale aj na prvý stupeň. Na druhom stupni sme pripravili 3 aktivity. Jednou z tých je práve táto prednáška, ktorú sme obohatili o pána Rempera z občianskeho združenia Slovensko bez drog a taktiež o majstra sveta v karate. Tak táto akcia, ktorá prebieha v celom okrese Čadca, tak je zameraná na to, aby žiaci sa dozvedeli viacej o škodlivosti drog. Prednášam deťom to, že prečo drogy škodia, ako škodia a čo nerobiť preto, aby sa k ním dostali aby nezačali brať drogy. Tak hlavne preto ja poznám veľa prípadov, veľa známych, ktorí sa dali na cestičky, o ktorých sme sa tu dobavili. Naozaj nedopadli dobre. Viem, že je to cesta nie určite ničomu peknému. Proste viem, aký tento svet je momentálne ťažký a z každej strany nás číhajú rôzne nástrahy a naozaj nežije sa jednoducho, takže ľudí lákam v tejto dobe siahnuť po droge. A je to smutnejšie, že čoraz menej ľudí športuje, nie je to tak ako kedysi. Ja práve týmto, že športujem a chcem tým ľuďom dať najavo, že je niečo iné, ako môžu do seba dostať negatívnu energiu, ako sa môžu privodiť príjemné pocity, a to je šport, či už karate, čo robím ja, alebo hoci ktorý iný šport. Takže rád by som aspoň týmto málom, čo môžem, prispel na túto vynikajúcu akciu, ktorá je. Ste majster sveta v karate. Ako ste sa dostali k tomuto športu? Ja som to už aj rozprával tuto na prednáškach. Ja keď som bol malý, ja som bol taký utiahnutý chlapec, ktorého šikanovali dosť nie ani spolužiaci, ale skôr tak starší žiaci na základnej škole. A vlastne takým posledným krokom k tomu, aby som sa dostal ku karate, bolo, keď som raz mal otras mozgu, keď z takejto jednej poslednej šikany, tak ma otec dotiahol na tréning karate, za čo som mu doteraz vďačný. Aj keď sa mi tam naozaj nechcelo ísť, hanbil som sa, bol som taký utiahnutý chalan, ale nakoniec postupom času som sa vypracoval, ale trvalo to dlho, ja neviem, myslím nejakých po 12 rokoch som až vyhral majstrovstvá sveta a sníval som o tom od prvého razu, takže naozaj sa netreba nechať odradiť a treba ísť za svojím snom, aj keď to niekedy je naozaj dlhá a ťažká cesta, bolo tam mnoho pádov, ale vždy som sa postavil a išiel som ďalej. Bolo to pekné, no a poučila som sa. No, bolo to krásne. Úžasné. Európsky týždeň boja proti drogám vznikol pôvodne ako týždeň prevencie voči drogám a drogovým závislostiam z iniciatívy Európskej komisie v roku 1998. Stalo sa tradíciou, že počas 3. novembrového týždňa sa organizujú a zviditeľňujú aktivity a výzvy vo vzťahu k užívaniu drog. Vzhľadom k tomu, že problematika kontroly drog patrí medzi dôležitú agendu prevencie v našom meste, Mestská polícia Čadca aj tento rok upriamila pozornosť detí a mládeže, ako i dospelých na tento problém. Ďalšie 2 aktivity sú určené pre žiakov 5. a 6. ročníkov, kde môžu súťažiť v tvorbe plagátu, ktorý je zameraný na škodlivosť drog, a žiaci 7. ročníkov majú súťaž v tvorbe literárnych prác. Vyvrcholením týchto aktivít bude vlastne odovzdávanie cien víťazom súťaže, ktorá bude 3. decembra na Mestskej polícii v Čadci.